Ahojte, sledujete ďalšiu časť relácie Už máš lístok, dnes ma v štúdiu čaká moja dobrá kamarátka, veľmi talentovaná, sympatická a krásna spevačka Rony, ktorá nám porozpráva čo to o svojom novom albume, porozpráva nám, kde sa vidí najbližšie mesiace a kde ju môžete vy vidieť najbližšie mesiace. Takže ostaňte s nami a poďte si spoločne užiť ďalšiu časť Už máš lístok. Tak ja už vo svojom štúdiu vítam mojho dnešného hostia, ktorým je veľmi talentovaná, sympatická, krásna spevačka Rony. Rony, ahoj. Ahojte. Poďme k tvojej súčasnosti. Ty si prednedávnom vydala CDčko s názvom Domino. Áno. Nazvala si ho EPčkom. Áno. Prečo? To nie je CDčko nazvané? Pre mňa to nie je plnohodnotné CD. Keďže plnohodnotné CD sa predáva v počte 13, 14 a viac skladieb, dajme tomu, tak som nechcela mojich fanúšikov nejako oklamať alebo im dať, že plnohodnotné CD s počtom 7 pesničiek. Tak sme to nazvali EP, aj keď už je to vlastne CD alebo album. Dobre, a mala si teda pripravené len 7 pesničiek, alebo si mala 20 a vybrala si tých 7 najlepších? Mala som ich viacej, nebolo ich 20, bolo ich o dosť viac, ale vybrali sme 7, lebo za ten čas, čo som ja vlastne tvorila toto EP, to boli vlastne skoro 3 roky, odkedy som sa oddelila od skupiny a za ten čas som vlastne rozmýšľala, že kto som, chcela som sa nejako zadefinovať a popri tomto čase, keď som spätne počúvala tie všetky pesničky nahraté, tak som zistila, že veľa z nich neboli vlastne o mne. Ani to nebola nejaká časť zo mňa, ani niečo, čo som tým ľuďom chcela povedať, bolo to také hľadanie samej seba. Takže nehovorím, že sú zlé, išli do šuflíku a hovorím si, že možno sa k ním vrátim niekedy spätne a vydám ich neskôr. Takže toto bol ten moment, kedy si sa ako keby tak upratala, že aha, tak takto sa chcem ja vyvíjať hudobne, že chcem, aby v tej hudbe som bola ja. Áno. A nie všetky tie šarlatániny okolo. Hej, áno, presne tak. Dobre, kde sa momentálne ty nachádzaš hudobne svojou mysľou, proste svojimi témami? Kde by sme zaradili tvoju hudbu? Do lásky. Do lásky. Mm-hmm. Ja som vždy bola taká, že som hlavne inklinovala k témam o láske. Mm-hmm. Predsa len som popová spevačka, tak o čom sú popové pesničky. Takže o láske. Celá ja som taká nejaká, že láska sama o sebe. Nechcem, aby to vyznelo úplne akože svetuškársky, ale chcela som poňať tému láska zo všetkých strán, z tých aj nepekných, aj z tých pekných. Takže láska. Dobre, vraťme sa k názvu toho albumu Domino. Prečo taký názov? Má to nejaký hĺbší význam? Vieš čo, nie je tam niečo také, že strašný príbeh za tým. Bola to posledná pesnička, ktorá vznikla na album. Úplne posledná. Ona to vlastne... Zbičovala si toho, čo to nahrala, tak si povedala, že... Nie, není to Domina, Domino, akože kocka Domino. Bola úplne posledná, tak sme sa rozhodli, že sa tak bude volať vlastne pesnička, lebo pre mňa bola taká, že najzapamätateľnejšia, by som to nazvala. Bolo to také zhrnutie všetkých tých pesniček dokopy, všetky emócie, ktoré som zažívala. Bolo to vlastne o nejakom mojom poslednom vzťahu, tak som si hovorila, že to je asi správny čas. Vznikla, tak som dala taký názov. Keď sa spätne pozrieš na celú to tvoje fungovanie hudobné, tak čo bol ten moment, že si povedala, že dobre, tak ja budem robiť spevačku, alebo ja chcem byť spevačka, ale že na plný úvezok, hej, že full time? Ja neviem. Ja fakt neviem, lebo ja som celý život spievala a nikdy som sa proste nerozhodla, že budem spevačka. Ja som išla na obchodnú, študovala som si obchodnú. Tak nejak to tak prišlo same. Boli súťaže, lebo ma to proste bavilo. Uh-huh. Tak som si behala po súťažiach. A nejak tak samo to išlo. Bola skupina For Someone a pri skupine som si nejak uvedomila popri koncertoch, kde bolo fakt, že veľa ľudí a videla som tú energiu, ktorú som do toho dávala, a ak sa vracala naspäť, tak som si povedala, že this is it. Že toto je to, čo ma fakt náplňa. A nikdy si nestala na takej ceste, že no dobre, tá spevácka kariéra, kým sa rozbehne rozdukcii, že musím ísť robiť aj niečo iné, že vieš si predstaviť, že by si išla teraz si hľadať robotu a čo by si hľadala ako robotu? Ja som pracovala. Áno, dobre. popri skupine, alebo vlastne teda, keď som odišla zo skupiny a bol taký rok, že som si vlastne odstrihla prácu, že koncerty a tak sama som nemohla koncertovať s pesničkami pre skupinu, tak som robila vymahačku. No, normálne som vymáhala pohľadávky. No. To fakt? Normálne som bola rok zamestnaná, popri tom, ako som hľadala samu seba, čo idem robiť, tak som vymáhala pohľadávky. To si bola ty, čo si mi poslala ten list? Ja som volala, normálne som ľuďom volala a vymáhala pohľadávky. Akože tam bolo to zahul, ale robota. Potrebovala som proste aspoň nejaký príjem, aby som mohla robiť
to, čo ma bavilo, takže toto mi prišlo prvé do cesty a hovorím si, že OK, že som v kancli, nikto ma nevidí, lebo predsa len je to také, že ľudia ma už ako tak poznali a hovorím si, že neodsudzujem, keď niekto robí v Tesku za pokladňou alebo proste niekde, ale povedala som si, že keď sa teraz ocitnem ja za pokladňou, tak čo si ľudia pomyslia, vieš, že bola som taká, že radšej kancel volať niekomu, tak som išla vymáhať pohľadavky. To je síla. Majú to podľa teba spevačky ťažké u nás na Slovensku? Všeobecne? Akože presadiť sa? Ale nemyslím si, že iba spevačky, aj speváci. Čo je tá problematika podľa teba? My sme malý trh, strašne malý trh, aj podľa mňa je tu veľa talentovaných ľudí. A veľa talentovaných, či už reperov, spevákov, spevačky, reperky. Vieš, proste je tu strašne veľa toho. A hlavne máme aj zahraničnú hudbu, vieš, prečo by mali slovenskí ľudia počúvať slovenskú popovú spevačku, keď si môžu vypočuť Ariana Grande. Lebo kvalitatívne už sa vieme približiť Amerike, dajme tomu, ale stále je tam niečo také, že predsa len je to slovenské ok, akože radi dojdu na koncert, ale jednej spevačky. Vieš, že keď si majú rozmyslieť, či si kúpia CDčko Ariany Grande, alebo dvoch spevačok na Slovensku, tak si kúpia Arianu Grande. Predsa len, lebo je to cool, je to zahraničné, vieš, rozširujú si obzory, takže na tom Slovensku, tým, že sme malý trh, je tam toho podľa mňa veľa. Kde sa vidíš o pár rokov? Že čo je tvoj ako keby to smerovanie? Teraz od tohto bodu vydala si svoje prvé CDčko, čo je podľa mňa veľmi dobrý štart. Tak aké budú tvoje ďalšie kroky? Kam to chceš nasmerovať? Chceš ďalšie CDčko o rok, alebo ďalšie o 10 rokov? Budeme čakať za 5-10 rokov na rovnej. Nie, ja už robím na novom. Už popri tom, ako som finalizovala toto CDčko, tak už som začala pracovať na novom. Už som sa tak nejak nakopla, lebo fakt také, že dlho trvalo nájsť tú cestu, že čo chcem robiť, ako to chcem robiť. Už som pochopila ten systém a nechcem zaspať nejakú dobu, takže už pracujem na ďalšom. Nebudem hovoriť, že určite na budúci rok vyjde, lebo nikdy nevieš, čo sa stane, ale hej, chcela by som teraz nejak pravidelne každý rok niečo vydať. Takéto celistvé fyzické. Na čo si ty najviac potrpíš v osobnom a na čo v tom pracovnom živote? Na čo si najviac potrpíš? Čo sú také tie tvoje zásady? No, na lojalitu obidvoch, by som povedala. To je pre mňa taký akože main spot. A kebyže to nejak úplne rozdeliť, tak v pracovnom na nejaké dodržiavanie termínov. A neviem teraz nájsť na to takéto správne slovo. Na mňa je strašne skoro ráno ešte. Áno, je pol druhej. Po obede. Skoro ráno. Fakt na také tie zodpovednosť, to je to slovo, čo som hľadala, na zodpovednosť, lebo stretávam sa s ľuďmi, že, ktorí sú extrémne nezodpovední a veľmi šikovní a potom sa to odzrkadluje na mojej práci. Vieš, lebo ja dávam nejaké deadliny, ktoré sa potom nejakým spôsobom nemôžu dodržať, lebo, neviem, trepnem fotograf, mi nedoručí fotky, vieš, tak proste celá sa to musí predlžovať. Takže zodpovednosť je pre mňa úplne najdôležitejšia v práci a vo vzťahoch lojalita, úprimnosť a láska. Môžu očakávať tvoji fanúšikovia nejaké túr k tomuto albumu? A nejaké koncertiky? Určite. Plánujeme teraz, vlastne je koniec roka, takže nejako začíname rozhadzovať termíny a zisťujeme kluby vlastne, kde by to bolo možné, v ktorých termínoch, lebo predsa tie kluby sú už dopredu vybukované. Takže plánujeme to taký nejaký, že apríl, máj, také menšie túr v nejakých hlavných mestách. Chcela by si teda hrať v kluboch, hej? Áno. Čiže to bude určite také klubové party, alebo to bude skôr taký komorný koncert, čo môžeme očakávať? Asi party, vieš čo, také tie akustické som tiež rozmýšľala, ale myslím si, že k prvému CDčku asi je hlúpo zrobiť hneď akustické túr. Možno popri tom niekde strelíme nejakú jednu zástavku, takúže akustickú, komornú, ale skôr by sme išli do tých, že klubových, tanečníci, takže nechcem o tom veľa predzrádzať, ale okay. Že taká klasika. Dobre, tak dúfame, že to turné budeš predávať cez Ticket Portal. Hej. Hej, bude to asi aj cez Ticket Portal. Ďakujem ti, že si našla čas a prišla si so mnou podebatovať. Ja ďakujem. Kupujte album Domino, a.k.a. Domina. A čakajte novinky, sledujte sociálne siete Rony a my sa vidíme niekedy na budúce. Ahojte. Čaute. 3, 2, 1, ešte jednu je si hovor. 3, 2, 1, ešte jednu. EP, ja neznášam slovičko EP, nemohla si tam pridať už dve pesničky a urobiť CD. Ono to už je CD, je to 7 pesničkov. No tak EP. Ja som to nechcela nazvať CD, lebo však je tam 7 pesničkov. EP, no a čo? Ak sa vám naše posledné video páčilo, nezabudnite nám nechať koment. Dať nám like. Share. Odber a zvonček.